ďakujem, že si sama dnes ujala. Potreboval som to ako sol. Totálne ma to vytočilo. Prečo? Videl si v Zaďkovi sám seba? V chudákovi, čo si na nos zavesí hysterickú krávu? No to nie. Hana nie je zas taká hlupáňa, aby sa chcela zabiť. Teda, možno kvôli mne, ale Elenke by to nikdy neurobila. Čo pre teba znamená Elenka? Elenka je dôvod, prečo Hana prestane vystrájať. Zistí, kde urobila chybu a bude pokoj. Ale tá egocentrická, nafúkaná kráva Maxová, tam mi dnes pije krv. Zuza? Keby si videla, koľko úsilia ma stálo, aby som na ňu nevyskočil. Ponížila ma na sále. Pred všetkými ma degradovala len preto, že som sa podľa našej dohody pchal Balogovi do zadku. Počkaj, my sme mali takú dohodu? No, samozrejme, máš Alzheimera. Vieš, ako ma to vytočilo? Normálne som si želal, aby ten dement definitívne ochrnul a Maxová aby skapala. Ale nie. Vesmír sa proti mne spojil, Zaďko pohol nohou a Maxová vyhrála. Dobre, dobre, sadni si. Pokoj. Áno. Dám ti taký test. Hej, ako súčasť terapie. Jasne.